Čau ľudia, vítam vás u môjho ďalšieho videa, ale tentokrát to nebude žiadne video na Minecraft Survival. Teraz to bude video na súťaž, prvú súťaž, áno dámy a páni. A súťaž bude o Minecraft Gift Code. Tak, súťaž bude o Minecraft Gift Code. Stačia na to 3 jednoduché veci, aby ste urobili. Dajme tomu, že veci. A tie veci sú like na video. Toto video, čo práve pozeráte. Druhé, dať mi odberateľa. A ako posledné dať koment. Chcem Minecraft gift code. A dneska je 31.5. A vylosovanie bude 6.5. či 6.6. A vtedy bude vylosovanie všetkých ľudí, čo sa zapoja do tejto súťaže. A zapíšem si všetky mená a potom 6.6. tak na večer tak vtedy vylosujeme a ukážeme vám video a uvidíme, že kto vyhral tento Minecraft gift code. Takže želám vám veľa šťastia a keby ste náhodou nevyhrali, niekto z vás, tak nemusíte byť smutní. Ja spravím veľa súťaží ešte takých, lebo mám aj docela tak odberateľov, tak aby som si ich viac nazbieral a pretože aspoň nejakých mám, čo som si myslel, že nebudem mať skoro žiadnych, tak urobím pre vás takúto súťaž pre všetkých vlastne o gift code. Zatiaľ tieto jednoduché 3 veci. Like na video, odber a napísať do komentu chcem Minecraft gift code. Takže prajem vám veľa šťastia, aby ste vyhrali. A potom, keď budem mať viac odberateľov, spravím ďalšiu súťaž. A tak, keby ste náhodou prehrali, nebuďte smutní. Potom spravím, keď budem mať zase viac odberateľov, ďalšiu súťaž, takže nemusíte byť smutní a prajem vám veľa šťastia. Čau.